Čo myslíte, vládne na operačných sálach počas nezriedka aj niekoľkohodinových operácií úplné hrobové ticho? Veru nie. Ako sme zistili, aj keď je to možno zvláštne, práve ticho mnohým chirurgom vôbec nie je príjemné a svoju prácu najradšej robia pri hudbe. A pacienti, ktorí zažili zákrok v lokálnej anestézii, ako to o chvíľu uvidíte, si to pochvaľujú tiež. Tým odpovedali, že žiadne prepojenia na smer sa nepotvrdili. Rádio dnes hralo na každej sále, ktorú sme navštívili. Automaticky ojdem na sálu a poviem, zapnite rádio. Ja to vyžadujem. Tým, že niektoré operácie sú naozaj veľmi dlhé, niektoré operácie sú na 4, 6, 8 hodín, tak ono počas tej operácie to je veľmi... To spríjemňuje to prostredie. Pri sústredení sa na operáciu väčšinou ani nevnímajú obsah, iba zvukovú kulisu. Na žiadnej operačnej sále ale hudba nesmie rušiť. Špeciálne u detí nesmie byť tá hudba hlasná. Tam my musíme naozaj vždy presne popočúvať tie plúcka, musíme si byť istí, že trubička, čo má v dýchacích cestách, je správne, že nie je príliš hlboko zasunutá. V začiatkoch kariéry tohoto známeho primára hudba na sále vôbec nebola bežná vec. Keď prvýkrát počul hudbu počas operácie u jedného primára gynekológie, okamžite ho to zaujalo. Lebo na sále je väčšinou ticho. Tam počuje ako štrngať inštrumenty, behanie personálu dookola. Tá zvuková kulisa navodzuje takú trošičku takú voľnejšiu atmosféru. Ak sa pracuje s hudbou a že by niekto mal obľúbenú, mal by to ten operatér si vybrať, pri ktorej sa mu najlepšie operuje. Pacienti, ktorí zažili zákroky v lokálnej anestézii, si hudobnú kulisu tiež iba pochvaľujú. Operovali mi krčové žily, púšťali mi rock a hovorili vtipy. Strach zo mňa rýchlo opadol. Išla v rádiu pesnička z filmu Godzilla a okrem toho, že sme teda počúvali celý čas rádio, tak sa ešte aj rozoberal vo veľkom celý film. Pobyt na sále si však lekári spríjemňujú aj oblečením. Sú lekári, ktorí majú nejaké kusy oblečenia obľúbené. Od našej kolegyne dostal milovník tohoto starého revolveru aj špeciálnu čiapku. Tie ďalšie majú zase úspech u detí. Je to také obveselenie. Mnohí aj anesteziológovia, chirurgovia, inštrumentárky majú čiapky s takými detskými motívmi, s medvedíkmi, proste niečo, aby tie deti sa nebali. Barbora Janošová, televízia JOJ.